Ak by ste mohli doplniť nejakú službu alebo vec vo vašom meste, čo by to bolo? Nakoľko som sa teraz presťahoval do menšieho mesta, z hlavného mesta, tak určite mi tam chýbajú športoviska nejaké. Obchvat, plaváreň. Obchvat, plaváreň. Ja by som zrušila všetky podniky na námestí, presunula by som ich mimo mesta, aby pešia zóna bola pešou zónou takou oddychovou. Ak by ste mali voľný deň v meste a neobmedzený rozpočet, ako by vyzeral váš ideálny program? Tak šiel by som na nejaké pekné miesto, kde sa dá kvalitne dobre najesť s priateľkou. Išli by sme asi na pivo. Nejaké dobré jedlo. Asi by som sa išla dobre najesť, samozrejme, a potom pozrieť ak majú nejaký dobrý kostol, alebo podzemné komby, alebo proste pozrieť sa na niečo, čo je v tom meste také, čo ich reprezentuje. Aké aplikácie používate vo svojom meste? Samozrejme nejaký, že BlaBlaCar, alebo aplikáciu Bolt, alebo Uber, Airbnb na ubytovanie. Google Maps. Google Maps. Ak tak Airbnbčko alebo Booking. City spája práve tieto témy, že viete tam nájsť na jednom mieste aj informácie o aktuálnych podujatiach, aj inzerciu na prácu, ubytovanie, informácie o podnikoch. A ak sa zaregistrujete na linku leto.indocity.app, tak môžete dostať drinčík zadarmo.